Dnes začal festival Barbakan 2018 dvomi úžasnými vystúpeniami vibrafonistov slovenského strúna a japonského hostia Masayoshi Fujitu. Festival vlastne týmto začal v Bratislave a presúva sa do Banskej Bystrice, kde o týždeň v útorok pokračujeme výstavou Les, ktorý je vlastne prezentácia malieb katedry malby Akadémie umení v Banskej Bystrici. A pokračujeme potom filmami, a to filmom Čiara a pásmom filmov z festivalu Fest Anča. Ďalej pokračujeme prednáškou Petra Konečného, štvrtok 18.10. a to prednáškou Noc najlepších videoklipov, ktorá vlastne prepája hudbu a film, ktoré sú pre náš festival príznačné, a víkend patrí hudobným produkciám, a to koncertom kapiel Numeri 6 v piatok a sobotu Longital Suita. Potom neskôr z záhrady Banskobystrickej sa presunieme do menších klubov Farhov a Klub 77, kde budú DJ-ské hrania Junior a Radoka a takisto Malá Lata Balkán Vašáve. Tešíme sa na vás na festivale Barbakan. Hello Slovakia, I'm Masayoshi Fujita. Today I just had a great show here. And you will enjoy this Barbakan festival from next week. Hope you come and enjoy. Thank you.